Čaute kamoši, dneska je tu so mnou vo videu opäť Twiler. A Minux. A to je môj kanál. Vlastne. A dneska si zahráme challenge, koľko vieš vymenovať. A v dnešnej challenge máme niekoľko kategórií tu v myštičke a keď si vyťahnem kategóriu napríklad značky auta, tak ja poviem, že ich vymenujem 8. A ja poviem, že nie, ja ich zvládnem vymenovať 10. A ja jej poviem, že klameš. Tak ich musím do 1 minúty vymenovať naozaj 10. A keď to nezvládnem, tak nedostávam bod. Naopak, keď to zvládnem, tak dostávam bod. A kto bude mať najviac bodov, tak vyhráva. A kto prehrá, tak ho čaká trest. Je to tak. Tresty sme si dneska pripravili trošku iné a budú fyzické. Nebudeme sa biť na kameru, to určite nie, ale ja budem robiť kliky a Minux bude napríklad robiť drepy. Dúfam, že to chápete, lebo to bolo trošku chaotické vysvetliť. Ak to nechápete, tak to pochopíte. Uvidíte to teraz. Máme pripravené na telefóne 1 minútku. Chceš vybrať prvú kategóriu? Môžeme si strihnúť. OK. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Dobre, vyberám prvú kategóriu a prvá kategória bude športy. Takže teraz v princípe sa máme dohodnúť, kto koľko vymenuje, hej? No. Športov. Ja si myslím, že vymenujem 5 športov. Ja si myslím, že vymenujem 8 športov. Ja 10. Klameš. Ideš na to. 3, 2, 1, poď. Dobre, hokej, basketbal, futbal, šport je aj napríklad lyžovanie, snowboardovanie. Aké sú ďalšie športy? Počkaj na to. Volejbal, floorbal, hokejbal. To je šport. Jo, to je šport. Počkaj, posledné dve, potrebujem, počkaj. Nejaké dva športy. Teraz ten pickleball, teraz to všetci hrajú. To je šport? Je, a krasokorčulovanie, to je šport. 10, easy, mám bod. Daj mi body do môjho váčku. Ty si to... A ešte mi 30 sekúnd ostalo. Ja by som ti dal aj 20 športov, keby som chcel. OK. Vyberáš? Ja nechcem ďalšiu challenge prehrať. Vyberáš kategóriu. Poď na to, zlato. Veci, ktoré majú tlačidlá alebo buttons. Takže veci, ktoré majú tlačidla, ty kokos, dobre. Ja ich zvládnem vymenovať 6. Ja si myslím, že 10. Ja si myslím, že klameš. Bojíš sa? Zase? Veď ale ty sa bojíš riskovať. Zvládneš ich 10? Idem na to. Ideš na to. Tak 3, zase ja. 2, 1, poď. Dobre, takže počítač, klávesnica, myška, telefón, ovládač To mi nenapadlo. na televíziu, tablet, notebook, ovládač na svetlo, to má tiež tlačidla, predĺžovačka má tlačidlo, ale to je iba jedno, to sa nehráta, počkaj. Aj televízia má tlačidla v princípe. Kde? Dobre, tá kamera má tlačidla. Ty si strašne dobrý v tejto hre. Počkaj, čo má ešte tlačidla? Jedno potrebujem. Koľko mám času? 20 sekúnd, čo má ešte tlačidla? Nestihneš? Tlačidla... Nintendo má tlačidla. 10. Daj mi to sem, prosím ťa. Mohol si povedať aj PlayStation ovládač, mi napadlo teraz. Hej, ináč. no ono v tej Mne rýchlosti mi vôbec to... nenapadla myška a klávesnica. Ja som rozmýšľala, ty kokos, že ovládač na telku a to je všetko. No, tak ako záleží, to sú tiež tlačidla. Všetko čo stláča, sú tlačidla, nie? V princípe. No, Už máš 2. ja už mám 2 a sme v prvej, ani nie polovici videa. Ani nie. Každopádne vy môžete hrať s nami a to veľmi jednoducho. Napíšte nám dole do komentárov, aké ďalšie kategórie by sme mohli mať na part 2. Čiže môžete napríklad povedať, že jedlá, ktoré sú kyslé, Alebo štiplavé, alebo typy toaletného papiera. Je to na vás. Vyberte niečo, tie najlepšie vyberieme do ďalšieho partu. A keď už si dole, tak daj like a daj odber na tento kanál. Inak už nikdy nevidie video. Nikdy. To bolo deep. Poďme ďalej. Vyberáš. Nie, teraz som ja vyberala. Ty vyberáš. Ja vyberám. Zmrzlinové príchute. OK. Neviem, či tam je vidieť. Toto by si mohla, toto by si mala byť profík. Ja mám najprv povedať? Dobre. Si vybral kategóriu, musíš ty. 10. 15. 15? Si až moc confident, sa mi to nepáči, ale keď poviem viacej, tak sa možno zapálim. Dám viacej ako 15? 20. Koľko? 20. Ježišik, za minútu? No, dáš to, topneš to? Buď riskuj. 21. Dobre, klameš. Ježiš, máš Klameš, tak ja... ideš, 21, ideš. Dobre, 3, 2, 1, štart. Čokoládová, vanilková, karamelová, kapučínová, citrónová, jablková, jahodová, broskyňová, marhulová, slivková, čerešňová, malinová, slaný karamel, punčová, pistáciová, šmolková, bubbly. Čo je bubbly? Jako guma, žuvačková. Aha. Banánová, ananásová. Také som v živote nemal, to hovoríš pri chute. Čo? No, hovor ešte jednu potrebuješ. Ešte dve. Dve? Melónová.
Kapučino som hovorila, že? Áno. Tik, tak, tik. Tik, tak, tik. Jaká je ešte? 10, Čerešňová? 9, to si hovorila 8, 7, Maria. 6, 5, Jahodová, jablková, 4, hroznová! Myslíš si, že že je hroznová? Akože vyšlo ti to LTT. Ježiši Kriste! Ja som sa normálne zapotila, fuj! Ja som v živote mal hroznovú. Tu vážne? Hroznová zmrzlina existuje? Barziaka zmrzlina existuje. No neviem. Fakt? Pozri. Ja ti verím, ale či ti budú diváci veriť? Pozri. Takže máš bod, tvrdíš, hej? Existuje hroznová. No jasné. Existuje hroznova. Je dosť možné, že veľa zmrzlín z tohto není bežne na výber, ale tak ja som ich videla. Dobre. Keď sa dá vygoogliť, máš bod. Gratulujem. Okay, ďakujem, konečne. Vyberám. Gratulujem. Ježiš, zase teraz ja. Veci, ktoré sa nachádzajú v nemocnici. Ja ich vymenujem 10. Ja 15. Uha. Ja 16. Ja 17. Klameš. Klamem? Aha. Oh. To neviem, či by som ešte dala viacej. Dobre, 3, 2, 1, ideš. Dobre, ihly, striekačky, ten fonendoskop, čo potrebuješ, trubičky tam budú, bude tam sono, čo sa robí na brucha, alebo ja neviem, prsníkov, hocičoho, rentgen, sedačky, plášte, sú tam doktori, ako neviem, čo je to, čo to sú ľudia, nie veci. Dobre, počkaj. Čo tam ešte môže byť? Budú tam automaty, určite, na jedlo. 30 zubné sekúnd. strojčeky, tam môžu byť akože na vrtanie, odsávačky, trubičky. To si hovoril. Čo tam môže byť ešte, ty kokos, koľko mám? Ešte 6 chýba. Ešte 6. Návleky, doktorské topánky, si myslím, tam budú. Zápisníky, počítače tam budú určite. Telefóny tam ľudia majú, doktori. Ale však to nájdeš v nemocnici, nie? Pre Boha! Nie. Tak to môžeš rovno povedať, že aj onej tam nájdeš čo? Prístroje, tak neviem. Ešte jedno. No prístroje, neviem. Tak veľa vecí bolo takých random. To sa nedá. Dobre, prehral som. Myslel som, že to Si dám. mohol potom povedať, nájdeš počítač, nájdeš telku, nájdeš telefón, nájdeš Nintendo, keď si donesie pacient. Tak to nie je iba veci, čo tam... Dobre, prehral som. Toto mám. Takže toto nejde nikomu? To nejde nikomu. Vyberám. Vyberáš. Kokos, ale skoro. Ale išiel si dobrá. Ako... Cicavce. Ja si myslím, že ich poviem 8. Ja 12. 13. 15. Klameš. Hej? Prdele. 15. Ideš 15 cicavcov vymenovať. Jo. 3, 2, 1, choď. Pes, mačka, antilopa, jaguár, puma, gepard, lev, leopard, zajac je hlodavec, zajac nie je cicavec. No. Delfín je cicavec, tuším, že? Tuším, že áno. Opica je cicavec. Zebra je cicavec, kôň je cicavec, pakon je cicavec, somar je cicavec, lev je cicavec, tiger je cicavec. Dobre, asi to máš. Rys je cicavec. Asi to máš? Dobre, takže 2-2, ešte ti ostalo 20 sekúnd. A celkom dobre. Pekne. Mala som rada zvieratá. Akože chcel som povedať, že 20, ale bál som sa, že mi povieš, že klameš. Ja by som možno dala aj 20. Ako možno, hej, že keby sa veľmi snažíme. Mala som doma zvieraciu encyklopédiu a to bola moja zábavka, keď som bola malá. Si išla, takže si išla zvieraciu encyklopédiu. Dobre. Vyberáš. No čo máš? Veci, ktoré sa nachádzajú v kuchyni. Dobre, ideš. 10. 15. 20. 20? A tam je toho veľa. Klameš. Nie! Veď si mal povedať 21 aspoň! Klameš. 3, 2, 1, pum. Sporák, mikrovlnka, umývačka, varná kanvica, mixér, kávovar, vidličky, lyžičky, nože, poháre, taniere, misky, metličky na cesto, dres, chladnička, mraznička. To je väčšinou spolu, ale no dobre. Prdele, počkaj. Čo tam ešte je? Čo tam ešte máme? Košíky na mufiny. No to neviem, no. Čo tam ešte skorej máme? pekáreň. Máme tam húbku na riad, máme tam saponát na riad, máme tam utierky na riad, máme tam... Čo máme ešte v kuchyni? Odkvapkávač na riad. No, asi, dobre. Ale ešte jedno ti chýbalo, nie? 20 som povedala. Nechýbalo ti jedno? Lebo jedno si hovorila mraznička. No však chladnička, mraznička. To sa ráta? Tak má to dva rozdielne
Na otváranie nie? No dobre. To sa ráta. No neviem. To sa ráta. No neviem. To sa ráta. Toto je veľmi shady. Ráta sa to? Podľa mňa sa to ráta. Čo vyberáš? Zvieratá, ktoré žijú vo vode. Fú. Ja si myslím, že 15. Klameš. Klamem? 15? Si sa s koňom zrazil. Dobre, ideš. 3, 2, 1, poď. Dobre, žubrienky, žaby, krokodíl. Žaba žije aj. Ale žijú vo vode. Okay. Není to exkluzívne len vo vode. Vidíš si ma teraz aligátor, morský koník, ryby, delfíny, veľryby, kraby. Čo tam je ešte? Korytnačky, žijú tie vodné. Ryby, sú aj typy ryb, že môžem povedať piraňa, či nie? A tak povedal si ryby. Dobre, tak povedal som ryby, ešte mi chýba 5. Čo ešte žije vo vode? Si mieril vysoko. Potrebujem vedieť, počkaj, čo som No, teda... začiatku. Počkaj, rozmýšľam. A ty ma pletieš. Čo tam je ešte? Delfíny som povedal? Áno. Kosatky. OK. 4! 4. Čo tam ešte žije? Komáre sú také tie... Čo? Vodné pavúky. Ešte 3. Neviem. Úplne si ma doplietla. Kurde, skoro. Štáty. Štáty. Ja ich vymenujem 15. 15 štátov. Skúsim 17. Bacha, nie kontinenty, ani toto, hej, štáty. Ja ich vymenujem aj 20. Klameš. Ale štátov je veľa, to vymenuješ. Klamem, hej? To vymenuješ, 3, 2, 1, go, to vymenuješ. Francúzsko, Nemecko, Dánsko, Slovensko, Stačí Česko, Európa, no. Taliansko. Stačí Európa. To sme mohli dať viacej. Sme mohli aj 50. Norsko, Fínsko. Švajčiarsko. Dobre, presúvame sa do Ameriky. Kalifornia, Mississippi, Tennessee, Texas, New York, North Carolina, South Carolina. No po slovensky, halo. Severná Karolína. No, pekne. Čo je ešte tu na? Utah, Arizona, Nevada, Tajsko, Japonsko, Čína, Vietnam, Mianmarsko, India, Dubaj, Saudská Arábia, Nigéria, Zanzibar. To musíme fakt čeknúť, že za všetko štáty. No, už som ich vymenovala asi 28. Nie. Nie? Nie. 20. Čile. Štáty sa dajú, Len keď si predstavíš glob Hej. a nemusíš hovoriť ani proste po kontinente. No zase som aj rozmýšľal nad tým, vieš, keby aj povieme... Aliaška, Kamčatka, Rusko, No, bože. zase keby sme aj povedali, vieš, že 40, už či by si to človek stihol do minúty, vieš. Kokos, no to by bol 1 na... Čo, 2 sekundy Ani to teoreticky? nie. No, musíš ísť späcky. Teraz ja vyberám. Vyberáš. Jedlo, ktoré musí byť v chladničke. OK, musí byť. Musí byť. Nie, že môžem tam dať rožok. 10? 12? Skúsim 13. Tak daj, klameš. Chladničke, nie mrazničke. No, rozmýšľam, no asi klamem, no. 3, 2, 1, poď. Tak čo? Mlieko, jogurty, syr by mal byť v chladničke, zelenina, akože, počkaj, rozmýšľam, hej, že zelene dám si, že šalát by mal byť v chladničke, ako paradajky my sme dávali do chladničky, neviem, či to je správne, ale viem, že Musia paradajky, mali by byť, tuším. Rozmýšľam, čo tam ešte musí byť. Mäso musí byť v chladničke. Kurácie hovädzie, môžem takto povedať? Povedz, kurácie hovedzie. Kurácie hovädzie, ryby ako losos, tuniak. Čo tam ešte musí byť? Ja neviem, koľko mám 9 vymenovať. máš. Ešte 4. V chladničke ešte melón dávame do Čo? Ja som dával melón do Hej, tak chladničky. 10. Čo sa dáva do chladničky ešte? Šlahačka. Čo nemusí byť. Neviem, Musí. Neviem, stratený som. Šlahačka, smotana. Stratený. Joj, ale to bolo ťažké. To bolo ťažké. Musíš veľa Že rozmýšľať. čo musíš... Kokos, ja mám 2, ty máš 4. Musíš veľa rozmýšľať. Áno, tak lebo je veľa vecí, čo napríklad nemusí ísť vôbec do chladničky, podľa mňa. Tak mlieko Vieš? napríklad musíš. Hej, ale podľa mňa sú aj psychopati, čo nedajú. Ženské mená. Ja ich vymenujem 10. Ja 20. Skúsim. Klameš. Do riti. A teraz som veľmi zvedavá, aké mená to budú. 3, 2, 1, poď. Janka, Peťka, Lubica, Mia, Miriam, Miroslava. Petra som povedal, že? Vladka, Petra si nepovedal. Tatiana, Tereza, Karolína, Eva, Daj tie staré, no. Inga, akože Ingrid, Gabriela, Alexandra, Veronika, Ešte 4. Simona, Silvia, Saša, ale to neviem, či meno, Erika, Eva som hovoril,
Ty kokos, Zuzana? No dal si 20. A už je? Dal si Dobre, 20, OK. hej. Dobre, neverím. On vymenoval 20 ženských mien. Čo si mám o tom myslieť? Myslí si, čo chceš, možno by som dal ešte viac. No nezostal ti čas? Nezostal mi, ale dal som. Ono sa to nezdá. Vy doma budete, že jaký hlupák, veď nevie. Reálne, keď máš na to minútu, si pod tlakom, to není to také jednoduché. Rozprávkové postavičky. Ty kokos. Akože, čo sú nakreslené rozprávkové postavičky, hej? Nemusí byť len nakreslené, pokiaľ je to z rozprávky. Kokos, tak ja ich vymenujem. Čo? Ja ich vymenujem málo. 10? Možno aj viacej. 15. Ty kokos, fakt. 16. 18. Vážne? Asi hej. Klameš. Dobre, ale môžem povedať, že Rozprávka to musí byť. No napríklad Simpsonovci sú rozprávka, môžem povedať všetkých zo Simpsonovcov. Nie je to seriál? To sa bere ako seriál len. Je to americký animovaný seriál. No je to animovaný seriál, Dobre, nie OK. rozprávka. Koľko som povedal? Že dám? 18. 18? Tuším. Dobre, poďme na to. 3, 2, 1, poď. Dobre, takže Mowgli, Tarzan, Shere Khan, Sid, Baloo, počkaj, kto by tam ešte bol? Elza. Áno. Bože, ak sa tie volajú? Ja neviem. Do pekla. Kto tam môže byť ešte? Futurama je seriál tiež? Asi Jo, hej. tú dobu ľadovú si nemenoval. No však rozmýšľam, kto tam ešte je. Počkaj. Mike Wazowski, Sally, Toy Story je Woody, Buzz Lightyear. Koľko mám? 10. 10? Ešte 8. Ešte 8. Do Richie, Wally, tá Eva tam bola, tá Eva. Koľko ešte? Ešte 6. Máš 6 sekúnd? Ja neviem, ako sa volajú, ty kokos. Simba? No, neviem to. Mufasa? Pizdy! Jaj. Strašne som sa zasekol, ja som mal z jednej rozprávky viacej povedať. A ty si povedal z doby ľadovej iba Sid? Prečo nie Manny, Diego? Lebo mi vypadli. Aha. Chcem si zanadávať. Zvieratá so 4 nohami. Ja viem, 8. 10. Koľko mám ja? 3? Ty máš koľko? No to musíš to vyhrať, no. 15. 16. 17. 18? Ty ma chceš proste zapáliť. 19. Klameš. Dobre. 3, 2, 1, poď. Dobre. Puma, leopard, opica, zajaca ráta? Či to nie je? On má 4 nohy. No. Gepard, panter, krokodíl, aligátor, klokan, ale neviem, či sa tie predné rátajú ako nohy. Klokan má 2. Dobre, Nie? tak sa To to má neráta. Kôň, klokan ruky. osol, koľko som povedal, že ich poviem? 18. 18. Koľko 19? mám? Teraz ich mám 10, že? Jo. Krava, koza, tela. Ako, neviem, či sa ráta. Ježiš, čo tam ešte je? Pes, mačka. Ty kokos, koľko ešte potrebujem? Ešte 4? 3 alebo 4, no. Ja vôbec neviem. Srnka, Predstav si. laň, jeleň, osol, orol. Kokos, neviem. no. Dal som to? No, asi. Neviem, začalo to pípať, ale asi hej. Stihol som? Asi na sekundu, no. Hej. Asi hej. Ja neviem, či som to dal alebo nie a orol nemá 4 nohy, má len 2. A čo teraz? No musíme si dať rozstrel. Musí niekto vyhrať posledné. Dobre, obaja máme po 4, lebo som nechcel prehrať. Takže ja som tí, čo sme ani jeden nevedeli uhádnuť. Som dal naspäť do misky, vylosujme to a musíme si dať rozstrel. A teraz ten, kto to uhádne proste, tak vyhral. Tak vyhráva? Jo. Zvieratá, ktoré žijú vo vode. Toto by sme mohli dať. Ja dám 10. 15. Fakt? Tak daj. Klameš. Do pekla! 3, 2, 1, poď. Delfín, kosatka, aligátor, krokodíl, veľryba, sumec, losos, tuniak, mečuň. Delfín som hovoril? Aha. Kosatka som hovoril? Asi nie, že? Žralok, žubrienky, morský koník, korytnačka, žaba. OK. Piráňa môžem ešte povedať, keby náhodou nie. Alebo ešte mám 20 sekúnd. Tak si vyhral. A mňa zás čaká trest. Koľko som vyhral? Výborné. Mám ich 1, 2, 3, 4, 5. Ja mám 4, no. Takže 50 repov. Keby nerobíme tento blbý rozstrel, tak som vyhrala ja. Jakže nevyhrala by si? Mala som nadskok, celé video. No veď ale počkaj, ja som posledné vyhral. A dalo to 4-4. Jaj. Bože, už sa jej nepáči zase. Ako to vidíš? No blbo. 50. Čo? Drepov? Prečo? Však 10 za každé. 10, 20, 30, 40, 50 drepov. Ich sa môžeme rozdeliť. Ty môžeš dať 25 drepov a ja dám 25 klikov. A ten toast 25 klikov. Ale Co nedáš? Nedám?
Klameš. Valer mi teda spravil láskavosť a rozdelíme si to, lebo by som mala robiť 50 drepov, ale rozdelili sme si to a budem robiť 25 drepov a Twyler spraví 25 klikov. Je veľmi zlatý, že si to so mnou rozdelil. Niekedy sa už drepuj. Dobre. Prestan to naťahovať. A krásne one? Pekný, Jaj. 90 stupňový uhol. Jaj. Ideš, poďme. 1, 2, 3, Praská mi koleno. 4, daj sa niečo na koleno. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ešte 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Bože, moje nohy. 2, 1. Paráda. Moje stehná. Paráda. Ježiš, mne horko. A takto nohy nič. Idem ja. 25 klikov. Ty kokos. Prečo si to tam rozdelím. Dám 10 na prsia, 10 na triceps. Takto to deti dopadá, keď chcete pomôcť ešte snúbenici, že spravím polovicu za teba. A teraz sa prídem trápiť. Dobre, ideš na to. Nemá vidieť? 25 klikov. Ty kokos, no dobre, poďme. 1, 2, 3. 23, 24, 25, ide ďalej, 28, 29, 30. Ešte jeden diamantový si dám, pozri. Dobre. Dobre. Tresty máme teda za sebou? Prečo ja trpím, keď nemusím trpieť? Ja som sa ponúkol sám. Ale tak ja trpím v každom videu, čiže moje ďalšie utrpenie bude v ďalšom videu tu na obrazovke. Klikaj tam, vidíme sa tam.